Martin Kukučín, Rysavá Jalovica Kapitola 7, časť 2 Keď sa rozvidnilo, nové vráta u krtov zavrzgali. Eva skočí k obloku, pozrie na dvor a zhýkne od radosti. To, čo tam vidí, teší ju nesmierne a pudí od nej bôľ a žial. Sused trnka polootvorených dverí zavolal do izby. K motre, Jalovica je tu. Bodajže sa chovala. Poďte si ju uviazať. K motor sa trnkovi neohlásil, ale Eva sotva tri skoky urobila cez izbu, už bola na dvore. Jalovicu priviazali, obriadili a museli i trnkovci vojsť do izby, lebo Eva na dvore sa už s nimi pomerila. Hej, čiže dávno sme neboli tu, ozvala sa kmotra, vstúpiac do ktovie izby sadnite, že si, sadnite, a Eva ometala lavice pre vzácných hostov. Hej, zlú som ja mal noc. Iba o jalovici sa mi plietlo. Ak motor, viem, že ešte horšiu. Ale kde je k motor, opituje sa trnka. K motor mal i ráno zlé, lebo dostal. Kto vie, kde chodí, musel ísť jalovicu hľadať. Ale kde ste ju vy tak chytro našli? Povedzte, že, povedzte, prosí ich evaktovie. Trnkuľa povedá. Ja som včera z jarmoku môjho muža i s jalovicou poslala vopred, lebo som si mala ešte jedno druhé kúpiť. Ale ten zišiel sa ako si s kmotrom, jalovicu uviazali o ok obločnicu a vošli dnu. Keď som si všetko potrebné, ako to pri týchto sviatkoch býva, pokúpila, poberala som sa hore mrhanovom domov. Idem po prikrčme, i ako by sto hromov do mňa udrelo, tak som sa nahnevala, vidiac, že tam stojí moja jalovica. Vojdem dnu, nájdem muža s kmotrom, nahnevalo ma to ešte väčšmi, lebo som sa nazdala, že mernú piju. Volám ich domov, no tí nechcú sa ani pohnúť, odišla som sama. No jalovice mi bolo ľúto, nebo žiadko ho vedoveru neprerečie, ani sa nepožaluje, čo mu chybí a tá sa už triasla od zimy. Pojala som ju teda domov a uviazala do maštale. Muž večer prišiel pod hejnom, nevedel o svete ničoho nič, až teraz ráno, keď mi začne čítať 30 zlatých, čo bol včera za jalovicu dostal. 35 opravovala ju evaktová. Akých? Rovných 30, povedá Trnková. No, čo je už ako, môj muž zaplatil 35 zlatých, dodvrdzovala Eva. Ale ja som prijal len 30, osvedčoval sa Trnka. Preto si ma ty nechcel do ktou pustiť. Bál si sa, že sa s kmotrou dohovorím a vyzviem tvoj klam. Kam si podiel piatku? No, povedz. Daj sem. No, povedzte, kmotra, či možno s takýmito oplanmi výjsť aby ho žena vždy na povrázku vodila, ak ho len popustí, už urobí škodu. A Varsiu ty vychovala, cečku jej rezala, vodu nosila. Som sa dosť nenatrápil z ňou. A teraz by nesmel z nej ani srsti vidieť. Na, tu je zlatka, dostal som 31 zlatých, viac ani pol grajciara. Trnka vyhodil z mešca jeden strieborný zlatník. Jeho žena začala ďalej. Aha, zlatka je už tu a tu si chcel nechať, súte, len súte. Sem štyri zlatky, ani ti z nich nenechám. Verú to, aby si ich cez hrdlo prehnal. Ja mám dať tu na sol, tu na porciu, človek nezná, kde prúplátať a on si chce štyri zlatky schovať. Bože môj, štyri zlatky, toľký groš, miera pšenice za to keby to štyri šestáky, ale i to je moc, štyri šestáky. To tiež hodný peniaz. Ja sa nepohnem, kým nedáš všetky štyri. Súsed Trnka bol v úzkom. Už vedel, že darmo vykrúca sa žene. Držala ho ako v kliešťach, nevedel si rady, vyznal teda. Dostal som 32 a to verte, viac ani len toľko, čo by mucha na krídle uniesla. Z toho som musel platiť i oldomáš, a tak mi zvýšili len dva šestáky. I tie sem daj. Dva šestáky a tebe. To ako by ich človek do vody hodil. Či ty znáš, čo sú dva šestáky, na čo je to? Budeš sa s nimi ako dieťa zabávať, vložíš ich do úst a prehltneš. Sem ich daj, budú mi na sol. Trnka sa náneval, siahol do mešca. V tom slamenom hneve pomýlil sa, lebo miesto dvojšestáčka vytiahol zlatník a omyl len vtedy zbadal, keď zlatník na stole zacvenžal. Na ženu zavolal surovým hlasom. Na, tu máš, rob s ním, čo chceš. Ja už nemám ani grajciera. Pozrite ho, ľudia boží, vedie to zlatník. Ha, ha, ha. Veru si mi pochodil. Verá sa, že nemá len dvojšesták a teraz miesto neho vyťahne zlatník. Trnka bol bez všetkej vôle. Vyhodil i tretiu zlatku. Na, tu ti je ešte jeden a ostatný. Nechcem mať z toho ani špetky. Ale ak ty z tých peňazí strovíš len márny grajciar, dám ťa ako márnotratnicu s trúbou po dedine vodiť. A vy, kmotra? Nemyslíte si, že som ja opitý? Ja som dostal len 33 zlatky a že som tie už odal mojej žene, my budete svetkom. A ty, Eva, obrátil sa k žene, vyplatíš Jakuba, dáš mu 3 zlatky. Tie som chcel dať jemu, lebo nechcem byť nikomu dlžen. Trnka, obrátia sa ku ktovej, pýta sa: Kam odišiel k motor? Chudák, chudák. Jalovicu hľadá, ani nič nejedol ráno, Ohlade sa pobral, odpovedá Eva, no zatajila, že ho ona vyhnala. Kmotra je to po kresťansky. Muža vyprášiť z domu a to na lačný žalúdok. Oj, má on, má. Nebojte sa, veď si nechal tri zlatky z jalovice. Mne povedal, že dal 35 za ňu. A z čoho vám odával peniaze? Zmešca. No, inde nemal ani grajciera. Ja som videl, keď všetky peniaze doň zhrnul. Tie dve zlatky minul pri minulom oldomáši, aj so mnou primernom. Trnka vyrozpráva levé, ako jej muž pochodil so šmálkom. Kto vás sa zamyslela? Ľutovala muža, že ho tak ukrutne vyhnala. Trnka sa pýta. A bol smutný, keď odchodil kto vá vyznala, že plakal a že povedal, že sa viac nevráti. Nuž tak? Najlepšie. Nech gazda ide preč z domu pre jednu srst. Nech sa ide muž pásť. Či neviete, že kmotor je ľútostivý? A ak si niečo urobí? Trnková sa zamiešala do reči. Hej, ale sa zastávajú. Dobrí kamaráti, Jeden druhému nepokazí. Hia, vrana vrane oko nevykole. Kto vás začala sa o muža omýšľať, bála sa, že si niečo urobí. Konečne obráti sa ku kmotrovi. Choďte za mojím, vyhľadajte ho a povedzte mu, že Jalovica je tu. Nech sa len vráti domov a bude zás dobre. To i bez rozkazu urobím, aby sa moja žena presvedčila, že som len 33 za Jalovicu dostal. U mňa sú kone už na chomútoch. Dobre sa majte, idem. A Trnka aj tak urobil. Zameril kroky svoje do Mrhanova, hľadal ho ako ihlu, nokta nič a nič. Trnková bola celý deň u Ktovej na Priatkách. Obe čakali mužov. Prišiel večer, nedočkali ani posla, ani osla, ani nič. V druhý deň ráno Trnková pribehla povedať k motre, že Trnka len neskoro v noci vrátil sa, ale jej muža nikde nenašiel. Dnes ešte za tmy odišiel ho hľadať. Obom Kmotrám tento deň pomaly plynul. Ledva sa domodlili večera. Na mraku prišiel Trnka bez krta. V tretí deň zase chytil sa do hľadania. Pochodil všetky okolité dediny, no večer nedoviedol sebou kmotra. To bolo práve dňom pred Lúciou. V nasledujúci deň chodil Trnka po okolitých dedinách, pochodil všetky krčmy i gazdovské domy, vyspitoval sa ľudí, či nevideli takého malého chlapa s čugaňou v ruke, s krivou nohou, dlhým nosom a bez zubov, ukazoval im, aká je jeho chôdza, ako napaduje na jednu nohu a ľavou rukou zametá. Ľudia sa smiali, že takej potvory nikdy ešte nevideli a prosili trnku, aby im ho doviedol, ak ho niekde nájde, aby sa naň podívať mohli. No krta nič a nič, ako by bol vliezol do zeme. Eva celý deň plakala nad strateným Adamom svojím, ale úfajúc, že predsa len príde, každý deň navarila mu sladkej hriatej. Trnkovi sa veru uhovelo, on ju vše miesto k vypil, keď samotný sa z cesty vrátil. Eva v Lúciu večer ani k motre nedala sa potešiť. Trnka jej už nevyčítal, že zahnala muža, vidiac, ako tá chudinka i bez tak sa zožiera pre ňo. Kmotor Trnka sprvu chválil krta, že sa žene svojej tak prekryl, ba i sám umienil si niekedy svoje jeve tak strachu nahnať, No po toľkodennom márnom hľadaní dnes pevne verí, že kmotor už nežije. V dedine rozličné chýry kolovali o stratenom ktovi. Ženy na priatkách len o ňom sa zhovárali. Jedna povie: Čert ho uchytil, že tesné pančuhy strihal. Pamätajte, ten nezíde dobrým koncom zo sveta, lebo bol na nápoj úlipný, vravela iná. V tom vietor zatriasol oknami, až zarkotali, totka repavie ohlásila sa z prípecka. Počujte len, ako vietor duje. Kto si sa obesil? Obesil, obesil. Aký ste krt, dosvedčil jej svák Adam repaví, smrknúc tľapkavým nosom svojím. Ktože nám bude kapce šiť? Nadhodila totka repavie, bála sa o krta, lebo od troch rokov mu je za kapce dlžná. Starý Adam, jej muž, dosvedčil jej. Šiť a tak lacno ako on. A ten i pozhovel človeku, keď nemal hneď hotových. Nech teraz už tá jeho veľkomožná šie, poznamenala jedna nevesta. Neviem, ako sa jej bude bez neho gazdovať. Viem, nebude nosiť široké ako šindol čepce a na nich červené ako plameň stužky, doložila Eva spod zvonice ale sa aj mazne za ním. Nuž teraz už Veru môže vyplakať oči, keď ho raz vyhnala. Už ho nevyplače, a čo by ho nechtami hrabala zo zeme. Už je darmo, hovorí Eva štítom do potoka, ktorá sa hnevala na ktovú, že kedysi jej bola kta predchytila. Ale čert ho vezme. Zlá zelina nevyhynie. Nenazdáme sa, iba keď zdakadiel prikvitne. Hoci je len ako pesť, ale figliar od koreňa, nikdy pravdou nedýchne, len na samých fígľoch žije, rozhodol a dokončil hádku Adam Vrčnaň. Škoda krta, preškoda. K motor ho už i po horách hľadal, že ak by sa bol zmárnil, no hľadaj nehľadaj, krta len nič a nič. Trnka sa škrabe za ušima, len sebe dávajúc príčinu. Horekoval si. Och, keby som mu len bol vrátil tie peniaze v Mhanove, mohli sme tohto všetkého minúť. No horšie sa držala ktová žena. Chodila po dome ako v trapiech a nariekala za ním ako na surmách. Ani kúpená jalovica nechcela privyknúť, každý deň bľačala. Eva šla do maštale a oprúd sa od rabinu, nariekala za mužom. Ktová tanistra, už opratá a vysušená, vysela na žrtke. Hej, dala by Eva stovku, keby teraz tak sa vrátil. Ba všetko imanie by vďačne oželela. Už vychvaluje ho i pred ľuďmi, aký to bol gazda, takto a takto. No nič a nič. Smutne vysí šidlo i zdratvou zabodnuté do trámu pod povalou pri ňom zavesené veľké nožnice tiež zvlhli a zardzaveli, ako by od žiaľu, že nemajú gazdu, ktorý ich každodene užíval. Ba i staré hodiny zastali, lebo nie toho, kto by ich chúťkam a vrtochom tak rozumel, ako gazda krt, Eva pokúsila sa natiahnuť ich, no reťazka od pondu sa založila sa na ktoré si koliesko a hodiny nedajbaže pohnúť. V izbe všetko smutné, nepočuť buchod mladčeka, ktorým krd nabíjal kopítko na pančú. Keď Eva pozrie na tie veci, slzy ju zalejú a potom len plače a plače. A akože by neplakala. Pozaj sú už hody a muža nič a nič. Už vylúčila i ostatnú nádej, že by ho kedy videla. Vyše týždňa ho už hľadajú a nemôžu nájsť. Každý človek, čo ako zďaleka, aspoň na tie hody ťahne sa domov keby on žil, iste by aj on už bol prišiel. O seba ona nedbá nič, ku sviatkom nehotuje sa ničím, neobzrie sa o žiadnu vec. Veď ona nemusí mať nahody zaliepance a parády, keď je len samotná, jej i pečená švábka dostačí. Trnka ešte vždy chodí po okolitých dedinách a mestách, už toto tretí deň, čo zas ani do domu nenazrel no Eva neúfa už v návrat mužov. Veď kdeže by sa aj vzal. Ten už niekde zamrzol, tam ho sneh zavial, iba v jar, keď skopnie, nájdu miesto jej krta zamrznutú k košku. Už i v noci pletie sa jej s ním. Predstaví sa jej ako mŕtvola, s obmrznutými údmi a s vyďobanými očima. Ona sa strhne, prebudí a začne za ním vykladať, a to potom trvá až do Božieho večera. Dnes po iných domoch hotujú sa už na štedrý deň. Chlapi rúbu drevo, režú sečku, ženy obstarávajú múku na zajtrajšie pečenie. Len Eva mlčí, ani len neobzrie sa o nič, ide do maštale, tam sa vyplače, to je dnešná ranná robota. Príduc do izby, vyloží pred seba mužov kabát a vykladá nad ním. Ach, kabát, kabát. Veru kabát, či ťa bude kedy môj krd nosiť. Čo som ho vyhnala? Môj dobrý, drahý Adam. Bože, bože, už sa zmárnil, alebo zamrzol. Neborák krd, ach, môj milý Adam. A zalamovala rukami nad kabátom. Eva, žena, čo ti je? Hej, tu som, tu. Do izby vkotúľal sa Adam Krt, držiaci v ruke čugaňu, na rukách hrubé rukavice o dvoch palúchoch. Eva myslí, že sa jej to sníva, no nemôže to byť púhy sen, lebo za Adamom vošiel aj k motor trnka. K vidíte, že som ho našiel. Nepovedal som vám, reku, pamätajte, že vám ho dovediem, a doviedol som ho. A kdeže bol? Ťajaj, kmotrička, bolo to na kraj svete, pri samučkej trantárii. Tam v jednej hore je veľká píla, už tam bol vstúpil do roboty. Hej, k motre, ale sa tam len napílili tých dosák. A to vám, k tými doskami obíjajú kraj trantárie, aby sa zem neušustla. Eva nepočúvala veľmi trkové smiechoty, lebo dosiaľ nemohla od divu, že sa Adam vrátil. Pán Boh vie ako, dosť na tom, Eva Trnková ako si zavoňala ich príchod. Hoci má záprašku na panvici, predsa v pravý čas dobehla. Čo tam po zápraške, však celý svet nezhorí, ak ona zhorí. No pri všetkej radosti nemohla sa zdržať, aby k motrovi nenapovedala. K motre, či to tak robia? Há! Utiecť ženu i dom nechať a ani len u vlastného kmotra sa neohlásiť ej, ej, nebola by sa tomu od vás pozdala. Žena, mlč. Vidíš, i ja ti takto utečiem, ak ešte raz začneš odo mňa tak vystíhať peniaze ako po Mrhanovskom jarmoku. V píle, kde bol kmotor, veru dobre platia. Kmotre trnkovie zišlo len teraz na umkrta sa pýtať. Ale kmotorko, povedz mi, koľko ste dali za jalovicu? 33, znela odpoveď. Krt obrátil sa k žene. Eva, tu máš peniaze, čo som vtedy zatajil. Tu sú dve zlatky, v píle som ich vyrobil. Od týchto čias nikdy nik neuvidí ma piť. Vy budete svetkovia. Ale nahody, takej zohriatej, napomína mu trnka. Nikdy, a čo by bola ako med, zatákol ho krt, udrúd sa v prsia. Trnkovci odišli a Krd sadol k žene a rozprával jej, čo zažil od svojho odchodu v tom širokom svete. Nokmotra Trnkovie nemohla toto všetko zdržať na jazyku. Vedieť, že Krd je doma, a nikomu to nepovedať bol by pre ňu neodpustiteľný hriech. Záprašku nechala zápraškou a bežala do repavých napriadky. Všetky tam zídené ženy hýkali a hýkali nad novinou, ktorú od Trkovej počuli. Ba i starý gazda Adam, zapekajúc fajočku na kozube, prišiel o nový pipasár, lebo tak pilne počúval, že i fajku v ohni zabudol. Adam vrčnaň s radosťou dodal. Povedal som, že mrcha zelina nevyhynie. Stará totka repavie, sediac na prípecku, tak sa trhla od divu nad počutou novinou, že vreteno jej z ruky vypadlo a za ním zletel aj kúžel, nadetý pačesami. Ostatné ženy v podivení tak drgli stolkom, na ktorom sedeli, že sa hneď jedna noha na ňom zlomila. A ako vypočuli všetko od A do Z, trochu pohovorili spolu, ale začali im už pupence na jazyku rásť. Aby nedostali z toho chorobu, prozutekali sa po domoch a všade rozprávali o návrate k tovom. O hodinu vedela to celá dedina. Celý deň sa len o tom rozprávalo, na večer na priatkách už bolo počuť, že Trnka našiel svojho kmotra až tri dní chôdze za Trantáriou, že tam ľudia aj strechy popradú, že je tam píla, čo pol hory naraz rozpíli, že krd doniesol žene stovku, čo tam zarobil. Nahody ľudia dívali sa v kostole na ňo ako na nejakú morskú potvoru a od tých čias zostal váženým občanom v Adamovciach. Ale on to uváženie aj zaslúži, plniac verne sľub po návrate svojom urobený, nedotkne sa vôbec žiadneho nápoja, okrem vody. A všetko mu ide ani po masle. Dnes už má štyri voly a oviec ako hmíru, že ani oučiareň nestačí. A to je pravda, kto neverí, nech ide do Adamoviec a navštívi ho. Pravda, je to priďaleko, kým by ste ta prišli, mnoho by ste krpcov podrali, preto žite tak, ako náš drahý Adam Krt pomhanovskom jarmoku a sami na sebe skúsite, že to svetá pravda. Počúvali ste druhú časť 7 kapitoly poviedky Martina Kukučína Risavá jalovica. Ak sa vám naša audiokniha páči, pomôžte nášmu kanálu napredovať a zdieľajte ju s priateľmi. A aby vám neunikla naša budúca tvorba, prihláste sa na odber YouTube kanála Slovenskej audioknihy a články. Ďakujeme.